Patří mezi nejznámější slovenské odborníky na pohyb a zdravý životní styl. Jeho přístup inspiroval tisíce lidí ke změně. Teď přichází s novinkou aplikací Molfit, která umožňuje využít jeho zkušenosti a metody z pohodlí domova. Přiblíží, jak aplikace funguje, pro koho je vhodná a proč věří, že může změnit život každému, kdo se rozhodne začít. Obezita je nemoc. Vítám vás u speciálního dílu podcastu Dr. Evžen o obezitě a dnes tady mám speciálního hosta, kterým je Maroš Molnár, trenér slovenských extrémních proměn. Ahoj Maroši, vítám tě. Já jsem rád, že se vidíme a dnešní díl bude sloužit představení takového tvého speciálního programu, na kterém si pracoval mnoho let a kde si vlastně zúročil svoje zkušenosti z extrémních proměn, kdy ty vlastně máš naprosto unikátní jedinečné zkušenosti s trénováním morbidně obézních pacientů, kteří mají velké množství specifik a omezení v tom, jak se můžou a nemůžou hýbat a ty si se rozhodl před lety, že předáš tyhle své zkušenosti do speciálního programu nebo aplikace, podle které tito pacienti budou cvičit. Tak jestli bys nám představil aplikaci. No hej, len pred rokmi to bola aplikácia najprv vymyslená pre normálnych ľudí. Lepšie povedať, najprv to bolo vymyslené tak, že bude, že prvý rok, jak si extrém, že začínaš na BMI 40+. Potom prechádzaš na program ročný ďalší, ktorý za ten rok sa dostaneš na nejaký 30. Potom je 30, vieš, že postupne. Ale viac menej to bolo pre obyčajných ľudí. A len minulý rok som pochopil, že vlastne na čo to budem robiť, keď je veľa takých aplikácií, že urob aplikáciu len pre obéznych ľudí. Lebo tí ľudia nemajú toľko peňazí, aby si zaplatili trénera, tak ako dajme tomu je v extrémnych premenách, že sa ti bude venovať celý rok, bude ťa motivovať, bude s tebou, proste, že to nie je také jednoduché, hej? A napadlo, že teda urobím aplikáciu, kde vlastne tá trojmesačná cena je plus minus cena jedného tréningu. Čiže si to vie zaplatiť fakt, že úplne, že každý, kto chce schudnúť, zaplatí si to. Je to vymyslené tak, že každý program, čo tam bude teraz sa tam dávať, bude mať svoju špecifikáciu. To znamená, že ja neviem, keď niekto povie, že bude tam program, že volám sa Jožko Mrkvička, mám 47 rokov, robím denná, ranná, nočná, voľno a tak ďalej. Urobím jeden mesiačný program, ktorý sa vlastne stále opakuje v tom mesiaci. Takže 3 mesiace bude program, že denná, nočná a tak ďalej a ten program bude zohľadňovať, že má 180 kg. To znamená, ja už viem, že 180-kilový človek, ktorý je približne že zdravý, nemá nejaké obmedzenia, dokáže niečo robiť a na základe tých všetkých cvičení je vystavaný týždenný program. To znamená, že keď viem, že on ide celý deň má voľno, vie a môže takto trénovať. Keď príde, že jedna nočná, druhá nočná, tak viem, že po prvej nočnej zvládne, ja neviem, kardio, ale po druhej nočnej sa potrebuje už vyspať a dokáže trénovať až po obede. To znamená, že celé je to takto, bude to urobené a bude veľa takýchto rôznych zamestnaní, ja neviem, záchranári, sestričky, doktori a ja neviem, robotníci, sekretárky majú inú pracovnú dobu a každý ináč môže a každý jeden program bude charakterizovaný podľa váhy, teda BMIčka, nejaká výška tam bude, aby tam vedeli, že to je medzi takáto, nejaké obmedzenia, práca a tak ďalej, bude program. A ešte každý jeden cvik bude mať progres, regres cviku, že to znamená, že keď tento dotyčný bude mať cvik, že má ísť len set do 180, do 120 stupňov na box, ale on je fyzicky tak, že dokáže ísť aj do stoličky, alebo vie ísť do normálneho drepu, tak si len klikni, že z tohto je drep. OK, klik, takže nemusím robiť regres cviku, tento ľahký cvik, ale môžem ísť o level vyššie, idem na normálny drep so svojou vlastnou váhou. A každý jeden cvik, ktorý má možnosť regresie alebo progresie, je tam zaznamenaný. On si vie to dávať tam poznámku, keď otrénuje, vie si tam dopísať váhy alebo akú gumu použil, vie si zapnúť cvičenie. Na konci tréningu si tam vie napísať kalórie. Keď všetko odcvičí, tak mu na konci vyhodí, že gratulujem, zvládol si tréning na 100%, lebo si odcvičil všetky cviky, urobil si toľko opakovaní, ja neviem, spálil si toľko kalórií, lebo tie si dal zo svojich hodiniek a tým pádom on vie, že za ten tréning som spálil toľko kalórií. To znamená, že tam v tých blogoch, kde budú rôzne články, sa dozvie, že ak chceš chudnúť, musíš mať nejaký deficit, ideálny deficit 30% z BMI, plus, takže keď si to on vyráta,
tak bude vedieť, odfotí sa. To znamená, že normálne, ak funguje extrémne prémie, bude toto fungovať. Jasná vec, že ja chcem, aby to nejakom momente nabralo taký charakter, že presne tak, ako my teraz tu rozprávame, si tam tí ľudia môžu písať otázky a na tie otázky ja im vybrám sa to nejako zgrupí a vieš urobiť takéto video a dať im odpovedať na ne, aby dostávali odpovede, aby si ich edukoval, aby si ich vzdelával, aby sa niekde posúvali a mal to nejaký význam. Není tam jedine strava, pretože ja nie som dietológ a to vlastne mám naplánované, veď sme sa o tom niekedy bavili, že tam by boli link na vlastne teba ako dietológa českého odborníka a mám na Slovensku tiež niekoho, preklik a bude tam dvaja dietológ, český, slovenský a každý si vyberie, kde chce ísť. Môže ísť aj Slovák Čechovi, veď to je úplne jedno. Nie sme slobodná zem, tak si každý vyberie, koho chce, s kým chce spolupracovať, komu bude cítiť, že verí tomu človeku a ten mu pošle na základe toho, že bude vedieť, lebo on mu vie povedať nejaké informácie, OK, tak doktore, tak ja trénujem takto a takto, spalujem denne, ja neviem, 2000 kalórií, okrem toho mám takúto váhu a môj bazálny metabolizmus je toľko kalórií. Vypočítajte mi a ty vieš presne vedieť, OK, super, takáto je strava, posielam vám jedálniček. A je to vyriešené, je to veľmi jednoduché. Já si myslím, že to je fantastické a možná, abych ještě to nějak více připodobnil nebo vysvětlil vlastně tu unikátnost toho programu pro ty, kteří nás teďka sledují, tak je to něco, co třeba ani já jsem si úplně ze začátku neuvědomoval a co vlastně musíme říct, že třeba opravdu člověk, který váží 200-250 kilo, tak vlastně skoro ani nemá smysl, aby šel třeba do fit centra, nebo minimálně se stydí, bojí tam jít, ale tenhle člověk, jak mi asi potvrdíš, je schopný třeba cvičit pouze v sedě nebo maximálně v leže, že to jsou něco, co by třeba někomu jinému ani nepřipadalo jako cvičení. Presne tak. A kardio, všetci povedia, že OK, ale on nemôže chodiť, on nemôže toto. A ja nemám peniaze, aby som si skúpil, ja neviem, skiera Nemáš. To ja chápem, že nemáš peniaze. Ale kardio napodobniť skiera, ja nehovorím, že je to isté. Ale vieš robiť sede, ako keby si robil jumping jackmi a robíš aj s nohami. Vieš si dať gumu niekde a vieš ťahať ako skiera a robíš to 3 minúty v kuse. Aj to je kardio. Popri tom v sede vieš zdvíhať nohy. A takto bude celý ten program vyskladaný pre týchto ľudí, že hľadáte riešenia, ako sa hýbať, ako robiť, aby si naštudovali a že schudnúť môže naozaj každý, kto chce. Len musí chcieť schudnúť a musí obetovať nejaký čas k tomu, aby trošku disciplinovaný a proste musí mať nejakú motiváciu, prečo to robí. A tým pádom, keď sa bude dodržiavať pravidiel, tak je veľká pravdepodobnosť, že schudne. No ale musí mít k tomu ten adekvátní nástroj, který u téhle váhové kategorie opravdu není lehké a mně se strašně líbí, jak ty to opravdu dokážeš individualizovat pro každého jednotlivého pacienta, protože tak, jak oni na začátku jsou schopni třeba cvičit pouze v sedě, tak mnohdy pak ale ten progres je tak velký, brutálně, že zase oni třeba nemůžou zůstávat několik týdnů na tom původním programu, takže to opravdu se vyvíjí v čase poměrně rychle. Ano. A nebyli by schopni dělat ty pokroky, kdyby právě nebyla schopnost tady takového unikátního programu. Áno, ja verím, že im to pomôže. Verím, že to bude mať dobré referencie, že si to ľudia obľúbia. Lebo každý týždeň vlastne je tam na základe tej periodizácie urobené, že sa to sťažuje, zmení sa to, aby presne ako si povedal, neprešlapovali na mieste, ale bude tam aj vysvetlené, že nie je hanba, keď je to 3-mesačný program, že zopakovať jeden týždeň, zopakovať aj ďalší týždeň, ten istý. Ano. Že vlastne s tým pádom môže sa stať, že to nebude 3-mesačný, bude to ešte dlhší program. Ale o tom to je, že ľudia musia pochopiť, že niekedy nemusia hneď ďalší týždeň pridávať. Niekedy aj opakovanie ich posúva dopredu a keď cíti, že je najvyšší čas zmeniť, tak to zmení. A preto ja hovorím, že nemusí ten program byť 3-mesačný. On keď si ho kúpi, je jeho. Nech si ho cvičí aj pol roka, dajme tomu. Je to jedno. Není to závod, ale... Nie je to závod, je to učenie sa niečoho, kde na konci by mal byť ten človek šťastný, že to zvládol a že sa mu zmenila váha, ak bude mať nejaký deficit, bude sa sústrediť, bude konzumovať tak, ako má, a bude do toho cvičiť. Je to jednoduché takto. Musí to být správně nadávkované. Já si pamatuju, že jsem ti jednou někde slyšel mluvit o těch specificích obézních pacientů, že třeba cvičí v sedě, ale že třeba pro ně je i velice těžké si lehnout na zem. Je to ano, pravda? Ano. To je... Ja som mal tak, neviem, ktoré série sme mali, lebo som dal... To bol asi v prvej sérii,
hovorím, ona, že ja si nelahnem, ale ja hovorím, prestaň, lahni si a nemudruj. Tak si lahla a potom prisám Bohu, čo som ja som si myslel, že si robí srandu, že je lenivá, že nechce, ja som to tiež nevedel. A potom my sme, Adam, 15-20 minút stávali zo zeme. To bol normálne, že masaker. A vtedy mi cinklo, že ty kokos. Takže ja si musím dávať pozor ešte aj na toto. A tým pádom človek zisťuje každý rok nejaké nové hlúpostičky, že na čo si človek musí dávať, v akých váhach pozor a ako postupovať, a ako to dávkovať a ako zvoliť počty opakovaní, prestávku, aké kardio, kedy je to najlepšie, kedy dať nejaké hitko ráno, že v ktorom týždni alebo v ktorom mesiaci, lebo veľa ľudí začne chudnúť a hneď si dajú hitka, hej, lebo povedia, že áno, hitko je najefektívnejšie, áno, ale keď ty máš nula kondície, nula všetko, nemôžeš začať hitkom, veď sa odstrelíš, na čo to máš robiť? Čiže to ja chcem, aby to tam bolo, ja by som chcel, aby sa vytvorila tá aplikácia taká, že to bude mať veľa ľudí a že tam sa bude vytvárať nejaká taká komunita, že tam budú môcť sa medzi sebou, že áno, ja cvičím ten program a tebe sa aby sa tam mohli rozprávať aj oni. Časom to tak urobí, že sa tam vznikne nejaká uzatvorená komunita, ktorá si kúpi to členské, tak vlastne sa tam komunikuje. Medzi sebou sa budú pozbudzovať, hecovať, ja tam budem môcť hocikedy napísať. Ja by som chcel, aby to bolo takýto normálne, že živý organizmus. A to by bolo fantastické. Úžasné. To by bolo dobré. A získávat vlastně, nahrávat data pacientů a upravovat vlastně podle jejich zkušeností a takhle, jo? Protože to má opravdu, tak jak ty si zjišťoval ty jednotlivá specifika, kdy třeba vlastně někteří si třeba neuvědomí, že takový člověk třeba ani se mu nepodaří vlézt do bazénu třeba, že prostě... Mali sme takú babu 220 kg, čo som mi povedal, že ide, ona chcela ísť do bazénu, môže ísť plávať, vošla a hovor sme ju nevedeli dostať. Takže to bolo, že kokos to je mi normálne, že studený pod ma v teplej vode zalieval, ale našťastie tam bolo pre vozičkárov, tak sme ju dostali z bazéna von, ale už som vedel, že ďalší tréning sme hľadali bazén taký, čo je o mnoho teplejší, bol pre deti, ale bohužiaľ bolo to trapné, ale musela cvičiť tam, nedalo sa to nejako ináč urobiť. Ale zasa tá radosť po niekoľkých mesiacoch, keď mi napísala, že trénere, že už vojdem sama do toho istého bazéna, lebo to bolo v Šamoríne, vyjdem, viem vojsť a viem si tam hodinu odplávať. A ja hovorím, to je fantastické, lebo veľakrát takíto ľudia v tej vode, je to zaujímavé, spalujú strašné množstvo kalórií. Viac ako normálnym cvičením. Skvěle. Hej. Maroši, ty si dříve trénoval vrcholové sportovce. A ještě stále trénuješ. Ještě stále trénuješ. Co bys řekl, že je vlastně náročnější nebo těžší? Najít speciální program cvičební pro nějaký konkrétní sport, kde musíš určité vlastnosti rozvíjet, nebo spíš pro toho obézního, kde to musíš opravdu taky upravovat podle těch jednotlivých specifik pohybových? Ja si myslím, že obidva programy je ťažké urobiť. Tam u športovca vrcholového zohľadňuješ, jak sa cíti, kde je problém. Lebo niekedy ti príde, ja neviem, tenista, že za 3 týždne teraz mám takú jednu tenisku, mám Roland Garros. 10 dní som bola na antibiotikách, idem chôdzu a mám 160 tep. Urob program za 3 týždne tak, aby na Roland Garros bola plnohodnotne pripravená a dokázala hrať zápasy a povedala si, že ide na Roland Garros a že urobila za 3 týždne maximum z maxima a že je dobre pripravená. Čiže vplývaj na ňu psychicky, že všetko sa dá a nevieš o tom, lebo ty nevieš, či sa ti to podarí. Ty len intuitívne nastreluješ si program a koriguješ a sleduješ a tak ďalej, ako čo ide, či sa to javí, či to ide, alebo to nejde. Našťastie, ináč Čiech mám taký pásik, sa to volá, že Elonga, ktorý si dáš a každé ráno ti merá ráno 3 minúty a ti vyhodnotí, v akom stave je tvoje telo, regenerácia voči stresu a ako si pripravený na tréning a podľa to je asi jeden z najlepších vecí, čo som dosiel, lebo je Oura-ring a ďalšie veci, ale toto je fakt, že výborná vec. A keď niekto trénuje a je v strese alebo robí, tak je to super informácia, neuveriteľne dobrá na to, aby ten dotyčný človek videl, že teraz tlačím, teraz netlačím, teraz môžem ísť na kotol. A vlastne ty, keď zohľadňuješ trošku tú
tú spätnú väzbu, že ako sa telo cíti ráno po dni predtým a trošku niekedy to pritvrdíš, niekedy to necháš sa tak trošku cítiť, tak ten progres ide. Pre obézneho človeka zasa zohľadňuješ jeho fyzické telesné obmedzenia. Zohľadňuješ možno problémy charakteru posturálneho, že nevie, je poskracovaný, lebo obezní ľudia sú permanentne poskracovaní, hlavne prsné svaly, oslabené flexory krku, zadné stiahnuté. A teraz ja hovorím, OK, super, takže tento cvik nemôžeme teraz, ale ja potrebujem tento cvik robiť. A on urobí ruky nad hlavu, dá takto, hej? Tak teraz, že OK, super, tak musíme zaradiť mobilizáciu ramena, aby sme dokázali tie ruky otvoriť. No proste tiež si vyžaduje veľké množstvo rozmýšľania a v danom momente vytvárania toho programu, tak ako vrcholový športovec. Len títo sú za cieľom chudnúť, čiže ide o deficit, a títo sú za cieľom výkonnosti. Takže sú v podstate skoro to isté, ale dve rozdielne cesty. Výborně. U nás v síti klinik EndoHope jsme se rozhodli, že tvoji aplikaci budeme nabízet všem našim pacientům, protože si myslím, že to je jedinečný program a jsem rád, že ho tímto můžeme představit. Těším se, já. A naši pacienti díky tomu dostanou skutečně špičkovou péči a můžou si být jistí, že ty se vlastně takhle o ně zprostředkovaně postaráš stejným způsobem, jako by ses postarala o šampiona Roland Garros, takže... To môžu si byť istý, preto tú aplikáciu mi tak dlho trvá, lebo chcem mu dať tak von, že budem s ňou maximálne spokojný. No nikdy nebudeš spokojný, ale musí to spĺňať aspoň 85% tvojej spokojnosti, aby to mohlo ísť von, lebo nikdy nebudeš spokojný na 100%, nie? Ale nech je von, lebo keď bude vonku, sa bude používať a vieš to opravovať, napravovať a stále to vylepšovať, aby to išlo dopredu. Tak výborně, já ti gratuluju. Ďakujem. Jsem rád, že můžeme oznámit zahájení tady tohoto projektu. Těším se na naší spolupráci. A ďakujem. A s vámi se loučím naším konstatováním: obezita je nemoc. Nashledanou.